do toho nového videjka z Evil Nun. Je to druhý diel. Povedal som si, že minulý diel sa vám docela to spáčil, tak idem urobiť hneď druhý, som si povedal. A nejdeme toho dlhšie obkecávať, rovno sa môžeme pustiť do toho. A ešte, ako sa dneska máte? Dúfam, či dobre. A môžeme ísť rovno na to. Day 1. Už som pochopil troška tú pointu. V minulom dieli som I have leave to school. Traptor. Už som pochopil, ako čo mám kde chodiť. Tak idem to teraz troška speedrunnúť. Teraz tu príde, musím sa skovať. Lebo ona by... No, presne. Ona by tam teraz mala zaliesť. Zaliezla, to je problém. Dobre, run. To si robíš. Tak, ako ja neviem, no tak... Prvá minúta, hneď už po mne ide. Prečo by išla hore práve, keď ju tam nepotrebujem? Hore mám spraviť prvý quest. Yes, som tu. Niekde tu by mal byť ten wire. No tak to určite. No. Run. No. Prečo by ju to vôbec napadlo ísť sem? Nemám sa tam kde skovať. Tam musím nájsť ten kábel, aby som aktivoval elektriku. V minulom dieli som vedel, že musím dostať kábel, aby som elektriku nahodil. Tak to bolo tesné. Dobre. Run. OK. Zás, veď, jak? Ne, otravná. Ja potrebujem nájsť ten kábel a zapojiť ho. Aby som aktivoval elektriku. A možno mi ten button pôjde. Ale uvidím. Neviem. No uvidíme, tak. Potrebujem presne, aby išla tam. Tam potrebujem, aby si išla. Počula auta. Problém je, že ona všetko počuje. Dúfam, že len pôjde pozrieť. Yes. Mám to. Mám kábeľ. Aj do prdele, kurva. Ježi, jak som sa zľakol. Mám ten kábeľ tam dať. Teraz neviem, čo mám ďalej.
Neviem, čo mám teraz urobiť ďalej, ale idem skúsiť dačo. Nemám aj tu dačo? Nejakých 4 hodiny. Tak 4 hodiny toto veru nejdem hrať. Run. Máme kábel. To znamená, že toto... Teraz... O nie! Tam bolo dačo, hej, dobre. Zapamätám si, tam bola nejaká vec. Teraz treba by šlo hore, keď tam už mám ten kábel. No. To je... Ale na čo by mi toto bolo? Tu som bol. Nič. Čakajte, tu. Tu sa nedá. The door only open when you set certain time. Teraz budem mať čas aspoň troška to... Nie! To... Ne! To je posledný deň. Reklama! Ale nevadí, no. Posledný deň. To som asi kúkt. Ale to nevadí. Za skúšku všetko stojí. Tak, počkať. Tak, si dáme nápovedu. Nápoveda sa tiež hodí. Nápoveda za 3. Kašľam. No, tak. Once energy is restored, you can press switch near to open. Switch. Počkať. Fúha. No. Once the energy is restored, you can press the switch near the entrance to open the blinds.
Ale akú switch? Open the switch. Ja potrebujem elektriku. Hej, išla tam. A teraz sem príde, tak ja sa idem skovať. Som si to nevšimla. Tak to... Na prvý raz sa to nepodarilo, ale už som sa dostala ďalej. Zase daj masku, no. A hoď ma tam, no. V minulom dieli si mi to dala jedenkrát a už som bola štvrtý. Tak už cca viem, čo mám robiť. Mám elektriku napojiť. To je čo toto? Tak ja si to idem zapísať normálne za uši, že elektriku nahodiť, kliknúť ten button. Počkať, skúsim, že ešte nie je otvorené. A podľa mňa pre mňa to nie je otvorené, len pre mňa. Ale tak za skúšku všetko nemôžem nič to, no. Ale jak ma počúva? No nevadí. Idem teraz speedrun. No speed. Tak. Teraz to nabehne. A keď sa mi podarí, tak to aj prelezie. 9! Kámo. Kámo, chod s tým kladivom veľkým preč, čudujem sa, že ho v jednej ruke držíš. Veci jak palička. Nevracaj sa. Ja nenájde. Tu je šparák, ty ma nevidíš. Neviem, kde zmizla, ale... Idem hore. Do prdele! Do prdele! Jak ja som si ju nevšimol! Do prdele! Serem na to, do prdele! Nevadí. Asi. Tu nič není. Počujem kroky. Sú asi nejaké veľké.
Toto podľa mňa budeme na niečo potrebovať. Do prdele, znova ma naháňa. Rán. Dobre, aspoň niečo máme. Máme nejakú kartičku. Máme takú kartičku. Kartičku tu necháme. A ideme nahodiť elektriku. No tomu už podľa mňa nebude. Fú. Tu nič. Tu. Len koštetuje. Yes. Tak to si dáš, prdel som mňa zas. Nie, dobre, ona vie liesť, dobre. Kablík, bohužiaľ kablík, sorry, ale nemám teraz čas. Kablík, musíme ťa ísť stať tam. Kámo, ja skôr dostanem infarkt z tohto, ako to mám dohrať. No. Ja som to čo počul, nejaké auto. Do prdele. To som prdeli, ja som v prdeli. Run, speedrun. Čo sa stratím? Dobre. To bude musieť byť vystrihnuté, ale nevadí. Neviem, čo s tou kartičkou má robiť. To je problém. Počkaj. Card with phone number. No. Jump. Nevie. To nevyšlo. Nevyšlo, no. Posledný deň. Aspoň viem, čo cca robiť. I'm big YouTuber and I am going to be good. A už ma to nebaví. Zdrhám.
Hej, počujem dačo. Jak? To ja som bol za skriňa, oči v skrini. Keď chcete ďalší diel, nezabudnite na like a odber, lebo mi to pomáha k tvorbe týmto videí.